Takže čus ľudia, počkaj, mrvenka. Dobre. Menší fail, sme naspäť. Takže čus ľudia. Takže vítame nás z ďalšieho videa. A dneskaša téma bude funny videa. Presne, čiže dneska nebude nejaké extra dlhé video, ale bude tam menšia zábava. Takže tuto náš kolega trocha ochorel. A teraz len takto som skočil k nemu, aby sme voľačo natočili. A nemáme tu tretieho spolupracovateľa. nevadí. Chýba. Tak on byl o troška ďalej. Nevadí. Bifloš. Presne, ale sa učí a ja som prerušil učenie kvôli YouTube. To si zapamätaj. Áno, presne tak. Takže pre nás je YouTube dôležitejší ako učenie sa. Presne, čiže berte na to ohľad, že robíme všetko preto, aby sme mohli natočiť video, či dávate lajky, odber. A zdieľajte videá, aby sme mali viac odberateľov. Budeme veľmi vďační za to. A ohľadom tých videí, čo budeme točiť, tak približne kedy? O týždeň v stredu by sme mohli natočiť také futbalové hry. Áno. Na futbal by sme išli. Áno, áno. A strieľali by sme zas na bránu by sme strieľali. Neviem, či by sme mali brankára, ale to No ešte ale uvidíme. Pavel hovoril, akože náš spolupracovateľ, neviem ako sa volá, K4. K2 Error sa volá. Povedal, že on bude v bránke, že v pohode. Alebo ešte v prípade môžem niekoho zohnať, niekoho zobraný. Alebo by som aj ja mohol zobraný teoreticky, lebo ja som bránil a ja som bol trochu zranený. Ale mohli by sme zohnať aj nášho futbalového bránkára, No, s na to ktorým som futbalovým myslel. Na to chodíme, som myslel. akože na futbal. Zápasy s ním hráme a mohli by sme ho zohnať. No tomu sa ťažšie dali bohli, No. ale Nevadí. nevadí. Zase dúfam to, že nemá nejakú loptu, lebo sa mi vyderá veľa tlmočíkovný. Takže funny video. Začneme s tým funny videom. Nebude to dlhé video, bude to len krátke video. Lebo nemali sme veľa nápadov, že čo máme témy, aké tak robiť. skúste, keď si pozrite toto video, tak Do komentárov napíšte, Jasne, napíšte. že čo by sme mali robiť. Alebo čo by ste chceli vidieť, jaký let's play, tak ešte ohľadom let's playov, tak väčšinou budem let's play točiť ja. Väčšinou, a keď bude u mňa on, tak áno, tak. A ešte skúsime cez Xbox, jedine cez Xbox, takže jeden bude točiť telku a vedľa toho budeme dvaja hrať, Lebo nemáme ešte tú kocku, či čo to je. no tú vec si treba nahrávať, takže cez počítač to skorej, tam určite nahrám nejaké let's play, buď s nejakými hostiami, akože online, alebo niečo vymyslíme. Aj u mňa Counter-Strike by sme si mohli. Presne, ja budem mať Counter-Strike o pár týždňov, alebo mesiacov, keď na to zašporím, tak že mi aj tak rodičia dlžia, čiže keď budem mať, tak si určite kúpim a gamblujeme potom online, ja budem natáčať, on bude mať mikrofón, cez mikrofón budeme komunikovať, Áno. vyriešime vec. A po prípade cez Skype, tak si voláme ho tak na hore do rohu, aby ho bolo vidno. No, Sem, takže tak do rohu. A prvé video dáme do popiskov videa, tam dole si môžete pozrieť potom to prvé video, to akože úvodné video. A ešte k tomu volať. Môžete nám zatlieskať. Presne. Takže dnešným videom sa vám lúčime. Nebolo to úplne funny video, ale takže čus! Čaute.